sa už ako ja neviete dočkať svetového preteku Tour de Nitra. Ako môžete vidieť, pretekári, ktorí sa opäť zišli v hojnom počte, sú vyradení na štarte. Určite sú všetci nervózni, pretože ani jeden z nich nevie, ako dnešný pretek skončí. Prebieha už len posledných pár technických úprav a bum, máme odštartované. Do popredia sa netlačí nováčik v tejto disciplíne, ale už ho predbieha smetovo známy Liškovský, ktorý chvíľu už udiala svoju poprednú pozíciu. Ale pozrite sa, vážení športovci, priatelia, druhý desiatý jazdec nezvládol svoj stroj a tvrdo narazil do liškovského reprezentanta, napokon aj tretí jazdec sa už kolízii nemohol vyhnúť. Hádam nám režia poskytne spomalený záber. A tu ho máme. No čo už nerobíme? Ostáva nám už len jediný jazdec, on si samozrejme uvedomuje, že ostal na treti sám, ale taktiež vie, že teda nie je vôbec jednoduchá, tak sa nečudujme, že ho objal studený pot. Tak a už môžeme vidieť prvé nástrahenie z vianských ciest. Prichádza veľmi nebezpečná ľavotočivá zákruta. A následne pravotočivá zákruta. Áno, ale dokázal to úplne brilantne, ale teraz sa jazdec naozaj započil, lebo sa blíži nepríjemné stúpanie. Ale už ho tu máme, je to priam neuveriteľné 800 metrov na 2,5 km tráte, môžete si všimnúť, že pre jazdca to vôbec nie je ľahká úloha a dosť trpí. No prekonáva teraz začal v duševnej aj fyzickej pohode, zvládol to a ako za odmenu si môže oddychnúť na následnom klesaní. No v zápätí mu začal fúkať do očí silný, ale naozaj silný protivietor. A čo to vidím, tento neuveriteľný silný vietor pripúkol pár mrakov, z ktorých sa okamžite spustil ohromný lejak. Keby sa pretek presunul do vyššej nadmorskej výšky, dokazuje svoju silu opäť počasie. A sami vidíte, že sa spustila aj obrovská churavica a snehové vločky znepríjemňujú jazdcovi posledné kilometre. No jazdec má za sebou skoro celú náročnú trať, tak sa nečudujme, že je smedný a hladný. Rozhodol sa teda, že dúšok vody mu nezaškodí. Je to neuveriteľné, všetci mu držíme palce, že to vôbec ešte nevzdal za takýchto podmienok. Môžeme to naozaj považovať za hrdinský výkon. Matka príroda sa dnes vyzúrila na 110%, dámy a páni. Neviem, či si to vôbec viete predstaviť, ale rýchlosťou, ako ide jazdec a oproti nemu bičujú kvapky jeho tvár, je to niečo podobné, ako dostať po tvári mokrou handrou.